Est-ce que ça vaut 4 je crois. Čo je na keď zachodené. Povedali mi, to je voda. Ja, že tam je asi niečo jak vodka. A dal som si to teda... Krista. Dalite. V každom prípade som si to dal... Krista. To som posel na počkať. Ječi, dneska som zvie troška načičil. A teraz som konečne posel. Konečne sedím. A potom som bol... Zlá som zvládol a oný. Viete, s kým ne, to hlával z ale ta Katka povedala, aby si za mnou nezaviedli už nikdy, keď prestanem piť. Tak dneska som prestal piť, nepil som nič, iba nepil som nič vlastne, chápiť. Čo je liter vodky, ale nepil som nič, ale iba k tomu nepil som nič a k tomu išiel som si dal 3 liter vodky, čo som a ešte s kamarátmi som bol tam a večer okolo